Zdravím vás, volám sa Jaro Korimský a toto video je o rastline, alebo respektíve rastline zmesi volaná ayahuasca, alebo lokálne takisto tu v Kolumbii volané jahe. Je to halucinogénna zmes, alebo aspoň tak je to kvalifikované a ja som to asi tak pred týždňom a pol zobral a chcel by som sa s vami podeliť o tom, že čo to je, aké to je a nejaký pár myšlienok okolo toho. Chcel by som na úvod povedať, že nie som nejak nábožensky založený, ale verím vo vyššiu silu. Voláte tú silu ako chcete, ale hovorím, nepatrím do žiadnej cirkvi. Momentálne sa nachádzame na krásnom ostrove volaný Providence, patrí pod Kolumbiu, kde momentálne cestujem a poďme na to. Dobre, čiže najprv čo je ayahuasca? Je to zmes dvoch rastlín, ktoré sa nachádzajú len v amazonskej džungli. Jedna je mužská rastlina, druhá je ženská rastlina. Tieto dve rastliny sa musia variť 10 hodín a potom z toho vznikne ayahuasca. Takisto musím na začiatok povedať, že to, čo vám budem hovoriť, je moja vlastná skúsenosť. Čiže to neznamená, že všetci tí, čo zoberú ayahuasca a najmä po prvýkrát, že musí to byť presne také, musia zažiť to, čo ja. Každý má nejaký iný zážitok z tejto skúsenosti. Takže ja stále budem opakovať to, že je to len môj zážitok. A na konci povieme si aj nejaké iné zážitky, čo som počul. Na to, že by som to zobral, bol som inšpirovaný. A to asi tak mesiac predtým, ako som prišiel tu do Kolumbie, som videl video od Grahama Hancocka. On je spisovateľ a jak sa to povie, investigatívny žurnalista možno, ohľadom starých civilizácií, ohľadom egyptských pyramíd a tak ďalej a tak ďalej. A on to skúsil asi tak 5 krát v amazonskej džungli a on ďalej ide niečo na základe toho robiť, to nie je teraz dôležité. A ďalšia jedna vec, čo musím povedať o sebe, že ja som v živote nezobral drogy, či mi to veríte alebo nie, ale ľudia, čo ma poznajú, boli dosť prekvapení, že práve ja som to zobral, pretože si myslím, že je to úplne niečo iné ako marihuana alebo hoci čo iné, čo považujeme za halucinogénne drogy. Kde by sme začali? Začneme trošku s tým, že ja som sa k tomu dostal vlastne náhodou. Tu v Kolumbii som býval u jedného kamaráta, ktorého som poznal ešte zo Španielska a jeho žena to skúsila, všetky jej sestry to skúsili a mi to odporúčali a samozrejme, že už som videl nejaké tie videá o tom, tak som si povedal, že to skúsim. Ešte jednu poznámku o tom, že ako to celé vlastne asi pracuje, jedna hypotéza od chlapíka, ktorý sa volá David Wilcock. Máte link momentálne na obrazovke a keď kliknete na ten link, sú tam slovenské alebo české titulky, nepamätám sa, a on vám popíše asi, ako to celé pracuje. Má to spojitosť, najčo pravdepodobnosťou má to spojitosť s hypofýzou alebo šiškovitým telieskom, to je časť mozgu. On to tam všetko popisuje, ja nebudem to na to rozoberať. Ďalšia ešte taká zaujímavá úvaha je, že o tom, že táto látka je v Európe a v celom svete zakázaná, je dovolená len tu v Južnej Amerike, okolo Amazonky, čiže asi Brazília, Ekvador, Kolumbia, Venezuela, Peru.
to je to úplne legálne. Bez akýchkoľvek problémov si to môžete zobrať koľko chcete. Dve výnimky vo svete existujú v Anglicku a v Spojených štátoch amerických, kde je nejaká cirkev svätého, to povedať, skúsim to vygoogliť, keď to nájdem, tak budete mať link na obrazovke. A oni s tým išli až na ústavný súd, pretože je to vlastne nástroj, akým oni prevádzajú svoj cirkevný obrad a preto to musí to byť povolené, musí byť legálne pre nich na základe ústavy a ľudských práv, čo im bolo teda povolené. Ale nič viacej o tom neviem, či niekto zvonka z tej cirkvi má k tomu prístup, ja fakt neviem. Dobre, poďme ďalej na to. Takisto je to klasifikované ako halucinogénna droga. Ja na základe mojej skúsenosti a s tým, čo som okolo toho sledoval a čítal, si to osobne myslím, že to je halucinácia ako taká. Neskôr sa dostaneme k tomu, prečo. Dobre, čiže keď ste tu v takejto nejakej krajine, sa to rozhodnete zobrať, predtým nesmiete použiť drogy, ako marihuana napríklad, 3 dní predtým nesmiete použiť žiadne ostatné drogy. Mali by ste veľmi ľahké veci jesť. A vlastne, čo si zoberete so sebou, celé to bolo u jedného šamana, tu v Kolumbii sa volá Gaita. A čo si zoberete so sebou je samozrejme voda nejaká, ale zoberete si kompletne čisté oblečenie. Nejaké možno vreckovky papierové a musí ísť s vami niekto, aspoň nejako poznáte, ktoré máte dôveru a vlastne ten niekto bude nad vami akoby dohliadať, že či všetko ide v poriadku, hlavne čo sa týka vašej fyzickej stránky, pretože veľmi tú fyzickú stránku počas toho tranzu si uvedomovať nebudete. Čiže máte vedľa seba niekoho, kto dáva pozor na to, aby ste sa nezadusili, aby keď sa chcete postaviť a neviete, tak vám pomôže a tak ďalej a tak ďalej. Takže pije sa to veľmi skoro ráno, tá ayahuasca ako zmes sa podobá trošku na čokoládu, aj to volajú, že čokolatiko. A vlastne deci a pol toho tak môžete vypiť a to sa vypije trošku, zapije sa vodou. Jedna vec, prečo asi nikdy sa to nestane nejakou bežnou konzumnou drogou, ktorú by ľudia nejakým spôsobom začali konzumovať, je chuť. Chutí úplne otrasne. Ja neviem, s čím by som to prirovnal, ale proste je to hnus. Ani nie tak hnus, keď to vypijete, to ešte tak prejde, ale potom, keď to z vás ide vonku, aspoň zo mňa to išlo ja neviem, 10 krát, a bolo to hnusné, bolo to fakt hnusné. A dobre, čiže ja som to vypil a ten Gaita mi povedal, že sa mi predstaví to, čo moja čierna stránka, skrytá stránka, že sa mi predstaví a že takisto bude môcť uvoľniť záťaž emocionálnu, karmickú, ja neviem, proste nejakú záťaž. A že bolo by dobre, keby som to hneď nevyvracal, pretože bude to mať lepší účinok. Tak ja som, najprv to bolo úplne asi takých 5-8 minút, to bolo úplne v poriadku. Som cítil niečo v žalúdku, nalačný žalúdok, nejak som to robil, len jednu kávu som vypil. A tak som niečo cítil, ale nič moc to nebolo.
zrazu som začal mať pocit, že chcem to vyvratiť. A tak som ešte stále sa snažil nejak slboka dýchať, nech to čím dlhšie vo mne zostane. Nakoniec to prišlo, som to tam vyvratil. Stále som ešte bol úplne v pohode, nič, úplne v pohode som bol. No a čo budem? To budem len čakať nejak, že niekto príde, tak tam každý si dá proste určitú takú akoby posteľ. A ľahol som si na tú posteľ. Teraz som tak, pozeral som naproti na strop, kde bol vlnitý plech. A zrazu ten vlnitý plech sa začal hýbať, tak trošku. Ako keby tam nejaké také náznak takých halov. Ako keby niečo tam plazilo, alebo niečo také. Proste začalo to byť, ja som si myslel, začína to. Ale ešte musím povedať, že jak som išiel do toho tranzu, asi to bolo moje ego, sa mi ozýval proste hlas v hlave, kde hovorí, že prečo to robíš, prečo do toho ideš, nemusíš, čo si chceš dokázať, čo proste. A som sem povedal, buď ticho, som sa rozhodol, idem do toho, mám to. Je to nejaký, asi to je ego, ja neviem. Niečo sa tam deje, jak som zmurkol okom, sa mi zazdalo, že niečo vidím. No, a jak som zavrel oči, vtedy som to zbadal. Teraz je veľmi, veľmi ťažké popísať slovami, že čo som videl, ale objavil sa mi akoby obrázok, to nie je to nazvať obrázok. A kde som to nazval? Bol to obraz určitý. A nemyslím obraz zavesený na stene a vidíte nejakú stenu. Bolo to 360 stupňov okolo mňa. A čo to bolo? Bolo to ako keby nejaké geometrické útvary. Plné vzorky, nie, bolo to ako keby mozaika. Mozaika, ale z takých úplne maličkých sklíčok. Vždycky bolo to nejakým spôsobom ohraničené. Malo to strašne krásne farby. Malo to strašne krásne tiene a odtiene. Stále to menilo farby a stále sa to menilo. A stále to bolo mozaika takisto. A vlastne hneď na začiatku som si všimol, ja rád fotím, tak na fotkách si vždy všimol, aké sú ostré. Tak napríklad tam som si všimol, že to bolo úplne perfektné. Ten obrázok nemal proste chybu. Takisto, čo som si všimol, že bolo to veľmi ostré a bolo to všade ostré. Čo tým chcem povedať, že vlastne ľudské oko vidí ostre len určitú časť a všetko ostatné už rozmazané. Ale tamto všetko bolo ostré, bolo to 360 stupňov okolo mňa, hoci kde som dal otočil hlavu, to bolo. A mám taký pocit, keď si na to dobre pamätám, že ak tu bol nejaký obrázok, tu ostal. Keď som otočil hlavu, tak tu bol nejaký iný. Všade bol nejaký iný. Ako keby keď to bolo, neviem, ale bolo to stále tam, stále sa to hýbalo a tak ďalej. No. A tak som sa na to pozeral a som bol strašne zvedavý. Celý ten výlet, ako to oni nazývajú, som bol strašne zvedavý, že čo sa z toho vlastne vykluje nakoniec. Čo z toho bude. No a začal som sa nejakým spôsobom usmievať, stále som si ešte trošku uvedomoval ten vonkajší svet, čo tam bol. Hlavne tam hrala skvelá hudba, skvelá taký ambient, ja neviem, jak to nazvať. Keď uvidíte na konci videa, keď porozprávam o tom, budú postrihané videá, ktoré mi natočili, keď som bol tam priamo v tranze, tak to uvidíte, budete počuť. Tá hudba veľmi to tak umocňovala ten pocit a ten prechod do toho tranzu. Čo sa zrazu začala diať, že z takého dôvodu som mal chuť začať kričať. Som mal začať chuť ako keby rozprávať, ale proste dostať niečo zo seba von. Takisto čím ďalej tým menej som prestal vnímať telo. Telo zrazu bolo niečo
ja neviem, niečo, čo stále som vedel kontrolovať, ale bolo to niečo mimo mňa. Takisto chcem povedať, že stále som bol tam na tom jednom mieste, ja nemal som žiadny pocit, že by som niekde odišiel, že by som niekde lietal, že by som nejakým spôsobom... Ja to tak vidím, že som videl niečo, čo tam je, ale nejakej ako v inej dimenzii. To je môj odhad. Teraz. Začal som nejakým spôsobom nutkanie, že kričať, alebo proste dostať niečo zo seba von. Proste vyťahnuť to zo seba. A tak nejak som začal tak nejak trošku a stále som sa nejakým spôsobom ako obmedzoval, že nie je to spoločensky korektné, ale už menej pred cudzými ľuďmi, ja som to poznal jednu osobu, teda potom druhú, ale nie je to nejak sociálne korektné, že ste medzi nejakými ľuďmi a budete im tam kričať do nejakých ich proste veci, ktoré oni si prežívajú. A potom mi došlo, že vlastne všetci, polovička z tých, čo tam bolo, tak tam prišlo za tým istým účelom a on si uvedomil, že oni začínajú kričať, tak mi to začalo byť jedno. Ale stále ešte tak nejak, som sa tomu snažil nejak vyhýbať, stále nejak, tak som otáčal hlavu nabok a som kričal tak nabok. Stále som sa nejak tomu, nechcel som tých nejak iných vyrušovať. A potom nejak mi to došlo, ale ešte raz. Oni sú tam od toho istého, oni sú vo svojom svete a vôbec sa tým netráp. Tak moje telo chcelo kričať, tak som začal kričať a kričať. No a teraz stále ten obrázok, ten geometrický obrázok, alebo tá mozaika sa stále menila, stále sa pohybovala, menila farby. A stále ja som tam sa snažil niečo rozoznať. Ale nič som nedokázal rozoznať. Vždycky tam boli nejaké tvary z tej mozaiky poskladané, ktoré ja som nevedel identifikovať. A nebolo to nič, čo ja som videl na tomto svete. Bolo to niečo úplne... Ja neviem to popísať proste, neviem to priradiť k ničomu, čo by to mohlo byť. A stále, ak sa to hýbalo, stále som pozeral, mali tam nejaké oči a ukáže sa mi nejaká iná postava. A jedno, čo som zadal povedať, ten Graham Hancock, keď o tom hovorí, že keď prvýkrát, keď on to zobral, že sa mu predstavila nejaká bytosť, keď išiel do toho transu len, som predstavila niečo ako bytosť, niečo ako nejaká beštia proste, a že on má obrovský strach, že zrazu do neho vošiel obrovský strach, že zomrie. Ale že potom, že to prešlo, a už potom bol v poriadku. To bolo, ja som nič také nikdy nemal, nikdy sa mi neprestavilo žiadne konkrétny nejaká bytosť, žiadny hlas mi nikdy nič nepovedal. Vždycky to boli určité obrázky a hlavne to bolo niečo z tej mozaiky spravené. No teda, jak sa to celé pohybovalo stále som myslel nad tým, že čo to môže byť. A nikdy som to nevedel identifikovať. A pamätám si napríklad, že sa objavilo tam niečo, čo by mohlo predstavovať oči a nos. Čiže čo by mohlo byť akoby nejaká tvár. A vlastne väčšinou v tej chvíli, možno vidíte na videu, som povedal, že alebo vydal som zo seba zvuk. Vlastne to bolo akoby údiv, že wow, čo to je, čo z toho bude, kto sa tam vykľuje, čo nejak tam bude. A neviem, vždycky sa nejak to išlo potom do stratená, niečo nové prišlo a zase niečo tak a nikdy nedošlo, ale vždycky nejaký údiv, vždycky vo mne bola určitá zvedavosť, čo bude ďalej. Čo následovalo, bolo, že jednu vec som zabudol možno povedať, že stratil som úplne pojem o čase. Ja vám neviem povedať, že ako dlho ktorá konkrétna časť trvala, môžem mať nejaký odhad, ale absolútne si nemal páru o čase. 6 hodín som bol v tom tranze a ďalšie 3 hodiny som sa z toho nejakým spôsobom spamätával. To bol nejaký časový priestor. No a
myslím si, že bolo to tak, že keď som mal som tie obrázky a stále som pozeral a začal som kričať. Myslím, že potom mi zrejme bolo treba ísť na záchod. Inak je veľmi časté, preto oni hovoria, že nech si zoberú, keď si zoberie kompletné oblečenie, pretože veľa ľudí s prepáčením sa pokaká, sa posere. Jednoducho sú tak úplne od toho tela odtelesnení, že proste neregistrujú, že čo sa deje. A ten šaman proste celé okolo toho tvrdí, že to, že keď vyjde vonku všetka tá hnačka, alebo čo to je, tak vlastne čistí sa tým aj duša, že tým odchádzajú zlé veci z tela. To, čo sa tam nahromadilo počas dlhých rokov, aj ak veríte na predošlé životy, tak aj predošlé životy. OK, pokračujeme. Takže áno, no a vlastne prišla mi potreba ísť na záchod, na veľkú potrebu. Takže až som si to plne uvedomil, ale som vedel, čo mám robiť, som sa dokázal sám postaviť, aj keď to bolo veľmi, veľmi nekoordinované. Tú realitu, ten normálny svet som videl tak, keby veľmi dobre si to vo filmoch urobené je taký efekt, keď je tak rozmazané, keď pohybujete, tak rozmazané niečo máte, vidíte. Je to veľmi dobré vo filmoch, keď niekto je nejakým spôsobom drogovaný alebo nejak tento, tak taký nejaký, ja som mal pohľad na svet, tak celé sa to tak trošku vlnilo. A dobré, ale pohode, dokázal som odísť na záchod, tam som si sadol a začalo to zo mňa tiesť. Môžem povedať, že tiesť. A ja neviem, som tam mohol byť nejakých ďalších 40 minút, hodinu, z tých 6 hodín. Dosť dlho som tam strávil a dosť veľa to o mňa vyšlo. Som sa divil, že kde sa to vôbec nabralo. A ja neviem, tam som sedel a stále som zavrel oči a zase som videl ten istý obraz a pokračovala vlastne to isté nejakým spôsobom. Stále som kričal, stále som nejakým spôsobom proste potreboval kričať, potreboval som niečo zo seba dostať. Tá moja kamarátka, čo ma sprevádzala, sa ma spýtala, či som v poriadku. Ja normálne som povedal, že hej, som pokračoval ďalej so svojimi haluškami. Čiže vlastne stále ja som bol nejak privedomý. Keď som chcel, som vedel otvoriť oči, keď som chcel, som sa vedel postaviť. Stále som vedel nejakým spôsobom získať znova kontrolu a byť v tomto svete, ale nejak som to nechcel práve, že chcel som si to užiť, chcel som vedieť, že jak ďaleko to zájde, nie? No a to ešte chcem povedať, že ten Graham Hancock, on vlastne spomínal, že jemu sa ukázali nejaké príšery a že vlastne tak sa zľakol, že sa zobudil a už vôbec proste to zmizlo plne. A proste nevedia sa už do toho vrátiť. A on sám aj povedal, že by to teraz zaujímalo vlastne, že čo by sa dialo potom, keby sa nezobudil. Takže asi predpokladám, že si to pôjde zobrať ďalší krát. Čo ďalej? Za chvíľu som sa vrátil, zase som si ľahol na posteľ. Začala ďalšia fáza, keď vlastne nejakým spôsobom sa aktivovali moje nohy. Ruky som mal väčšinou stále vo vrecku, som mal bundu, tam potom vidíte. Ja som mal stále vo vrecku, bo nebol to najteplejší deň roka. Je to dosť také divné, ale Kolumbia je skoro pri rovníku a Bogota, hlavné mesto, plné jedno z najchladnejších miest, alebo najchladnejších hlavných miest, aké sú vôbec, ja si myslím. A to je jedno. No a teraz sa mi aktuálne nohy. Čo si chcem povedať? Že tie nohy ako keby začali utekať. Uvidíte to potom na videu, vlastne začali
utekať som mal rovno a proste uteká. A keď som si v tom transe to uvedomil, som sa ako pozrel dole, že po čom to utekám, kde to utekám, kam to utekám, prečo to utekám, začali mi tieto otázky a výjsť najavo, no a nikdy som nevedel nejakú pevnú pôdu pod nami, nikdy som nevedel, že po čom to utekám, ale boli tam nejaké také to nazvať akoby čiary. Ja som behal po čiarách, po lanách. To bolo presné geometrické čiary, rovné a stále to bolo niekde a pod tým bolo čierne len. Neviem fakt, kde by to mohlo byť, čo by to mohlo byť. A potom samozrejme prišla otázka pre mňa, že prečo utekám? Či utekám pred niečím, alebo niekým, alebo utekám smerom k niečomu. Som fakt nevedel. A dlho som to nevedel, až dokonca som to nevedel. A tie nohy ma utekali. Našťastie som mal veľmi dobré topánky, či som sa neobúchal. Ale tie nohy len utekať. A teraz, napríklad, si spomínam, keď som na to som pýtal, že prečím utekám, alebo kde utekám, povedz mi to, že kde, daj mi náznak nejaký. A tie nohy vtedy začali ísť doprava, doľava, ako keby vyhýbať sa odpovede, ako keby, že nechce to prezradiť. Išlo doprava, doľava, doľava a proste keby nechcelo to prezradiť. Potom nejakým miestom, kde som mal potrebu skákať. Je to tam na tom videu, kde mi nohy ako by skáču a hovorím salto, akože skok po španielsky. A nejak si na to nespomínam, zase len to čierne a nejaké linajky, tam boli nejaké čiary a som len cez to nejakým spôsobom skočil a utekal som ďalej. Ale žiadny nejaký iný význam to pre mňa nemalo. Poďme ďalej. Dostávame sa už ku koncu. Ja som stále nejak na tom sa snažil získať, že prečím utekám alebo kam utekám. No a prišiel som na to, že utekám asi sám pred sebou, pred svojimi vlastnými strachmi. Pred svojimi vlastnými vecami, ktoré ako ľudský tvor mám. Všetci máme nejaké. Keď si myslíte, že nemáte, tak vám blahoželám a asi nie ste z tejto planéty. A vlastne, ale nebolo to nič také, keď som na to prišiel, nebolo to žiadne nejaké očividné, nebolo to žiadny nejaký obraz, žiadna informácia, nejakým spôsobom som k tomu došiel. Neviem ako. A asi si myslím, že je to nejaká časť môjho osobného rozvoja, kde mám teraz uberať. A tiež taká trošku možno symbolika aj s tým, že veľa cestujem. A keď veľa cestujem, je to možno, že presne asi len niekde sa snažím ujsť. Neviem. Ale našťastie ma to neťahá na Sibír, ťahá ma to na miesta, ako je toto, takže zatiaľ v pohode. No a vlastne už potom som sa nejakým spôsobom zobudzal, ale tak nie, že zobudzal, začalo to mať menšiu a menšiu intenzitu. Ten obrázok, ktorý tam stále bol, ktorý sa stále menil, prestal mať intenzitu, ako keby stmieval sa. A vlastne išlo to menej a nakoniec, že už keď som mal zatvorené oči, už tam bola len tma. Čiže už tam nebol žiadny ten obrázok. Vlastne som možno ďalšiu ešte nejakú 15 minút, 20 minút som ležal, som sa posadil. Dobolo som ešte povedať dve veci. Dosť často prišiel ku mne jeden chalan, vlastne ten chalan, Juanka, ktorý vlastne zobral tam moju kamarátku, ktorá zobrala mňa. On ju tam zobral, on sprevádza veľmi veľa ľudí na takýchto
na takýchto, jak sa to poviem, na pitie ayahuasky alebo na skúšanie ayahuasky. A vlastne veľakrát sa pri mne objavil v takom nejakom okamžiku, keby som ho aj potreboval. Len som čisto sa uistil, že či som v poriadku, že hej. A keď som otvoril, som videl to tvár trošku inak. Som ho rozpoznal, ale trošku nejak inak. Ja neviem, či tam bolo, nejak inak to bolo, také zvláštne to bolo. A vlastne, jak som sa posadil, oni hovorili, že už pristál. Oni to hovoria, že keď niekto sa prebudí z toho tranzu ayahuasky, že pristal, čiže idete na nejaký výlet a vlastne keď ho skončíte, tak pristanete späť tam, kde ste odleteli. No a vlastne v tom okamžiku stáli vedľa, ja som sedel a oni stáli, to moja kamarátka a ten chalan. A ja zrazu som im začal spávať po slovensky. Čo sa mi veľmi nestáva často. Som im poďakoval. A hlavne, no, to je úplne čena, ale tak pozerám na nich a oni nič, keby on tak, a on že ešte raz, ďakujem. A zase tak akože nič. A potom mi to došlo. Treba prepnúť modul hovorové, tak povedal, muchas gracias por acompañarme. A oni, že nie je záď, že ako sa cítim a že zatiaľ v pohode, všetko v poriadku. Či potrebujem niečo, že nepotreboval som nič vôbec. No a som nejak trošku tam sedel, som sa potom postavil. Už keď som teda stál, chcel som sa niekde prejsť, ale čo bolo veľmi zaujímavé, môj zrak vnímania tohoto sveta bol iný, bol oveľa krajší, bol svetlejší, všetky farby boli oveľa sítejšie, oveľa krajšie odtiene to celý tento svet mal. Bol taký strašne krásny. Ja skúsim vložiť fotku do tohoto videa. Aké asi by to mohlo byť, kto rozumie fotografie, takzvané HDR fotografie, High Dynamic Range. A tak inak to vyzeralo, tak som pozeral tú prírodu okolo seba. Strašne krásne to bolo. Vo všetko som videl krásu. Bola tam taká kopa dreva, veľakrát keď som otvoril oči, som videl takú kopu dreva. Hneď vedľa potom bolo ohnisko, paridia. A vlastne aj v tej kope dreva som videl nejakú krásu. V tej kope dreva som videl niečo pekné. Všimol som si napríklad tú textúru kôry na tých vnikoch, čo tam boli. Celým to mi zabralo také strašne krásne, také dokonalé, také pekne usporiadané všetko. Dobre, a teraz, vrátim sa k tomu, hej, som sa postavil, teraz sa idem trošku prejsť a išiel som na jednu stranu a tam bola taká akoby ohrada so psami, boli rottweilery. A vlastne, jak ja som si tam urobil tak pár krokov a jak som sa pozrel a som ich zbadal, dve psy na mňa hľadeli, priamo na mňa hľadeli vrchový chvostu sprava doľava, čo znamená ako keby, že kamarátsky. A ako keby ma tam volali. No idem, no, tak ak som sa k nimi priblížil, zrazu oni ako cuvli, lebo ma nepoznali, proste cuvli. Proste akoby, že nemajú až takú dôveru vo mňa. Proste ako intuitívne som spravil, som sa vlastne otočil tým chrbtom, čo je, keď rozumiete psom, že dať mu najavo, že nejdete v zlom. Oni si ma oňuchali a zrazu boli strašne kamaráti so mnou a som ich začal hladkať a jak som ich videl, to bolo niečo strašne krásne. Ten okamžik bol strašne krásny. Tá možnosť ísť pohľadkať tamtoho psa, to bolo niečo absolútne úžasné. Ja som videl v nich takú nevinnosť, takú svojráznosť, takú spontánnosť, asi strašne krásne to bolo.
A potom som sa vrátil, trošku som sa poprechádzal. Zrazu prišiel ku mne jeden chalan z tých, čo tam boli okolo a povedal, že prišla mi pre teba informácia. A že no, a že hovoril, že mal by si byť šťastný, mal by si nájsť cestu k tomu, ako byť šťastný, nech sa deje, čo sa deje. Nech proste, hoci čo sa deje, ty môžeš byť šťastný. Je to jedna naša vlastnosť, že fakt môžeme byť šťastný, nech sa deje, čo sa deje. A ja som povedal, OK, ďakujem. Už na tom pracujem nejaký čas. No a stále som nejak rozmýšľal, nechcel som byť s nikým ostatným baviť. Chcel som byť sám. Chcel som sa sám proste nejakým spôsobom nabrať sily. Hlavne taký slabý som bol, taký malátny, taký koordinácia, párkrát som skoro spadol, ale som sa stále udržal na nohách. A išiel som znova na záchod a potom povedal, že by som sa mohol usprchovať, že dobre, tak sú tam hneď sprchy samozrejme. S tou studenou vodou. To je nič lepšie, ako keď úplne ste vyšli z toho tranzu, sa idete hýbať a dobrá studená voda na vás. Ako nebola až taká, nebola ľadová, ale bola studená. A už studeného počasia som mal fakt dosť vtedy. No a dobre, tak som sa osprchoval a tak, stále som ešte nejak tak sedel a hendol tamto. Snažil som sa piť vodu, ale všetko som vyvracal. Hlavne znova prišla, to najhoršie, keď to ide vonku tá ayahuasca. Hnusnú chuť má, strašne hnusnú chuť, to proste rád. Takže posledná časť je vlastne o tom, ako vlastne som zacítil zvyšok dňa. A už konečne to končíme. Takže ten deň som chcel byť vlastne viac menej sám. Nechcel som sa môcť baviť s nikým iným. Nejakým spôsobom trošku inak som rozmýšľal. A hlavne mi dochádzali veľa vecí. Veľa vecí, ktoré ja som spravil, nespravil, veľa vecí som si o sebe uvedomil. O tom, ako sa chovám a čo je pre mňa dobre, čo nie je pre mňa dobre a tak ďalej. A dostanem sa k tomu za chvíľočku. Napríklad, vtedy ešte som nemohol nič piť, ale som to hneď všetko, za 20 minút som to vyvrátil. Vlastne okolo 8 ráno, keď som vyšiel poslednú vodu spolu s tou ayahuaskou. Vlastne viac vody do mňa nevošlo, ani žiadne jedlo, ale som bol viac menej v poriadku, som mal dosť veľa energie, čo som sa dosť divil. A potom sme išli autobusom späť do Medellínu. To bola dosť dlhá cesta takisto, lebo bol štátny sviatok, pršalo, zápchy na cestách. A jednu z vecí, čo som si ja uvedomil, že strašne nerád obťažujem ľudí. Ale obťažovať, to mám sa, že pýtať sa o pomoc. Niekto proste môže pomôcť nejakou maličkým gestom, ale ja nebudem ho vyrušovať a tak ďalej. A vlastne ja si myslím, ja som osobne presvedčený, že ľudia chcú pomáhať. Väčšinou radi pomôžu, ak vidia, že je to pre nejaké dobro, ak je to osoba, ktorá to nebude zneužívať a ktorá si to zaslúži, tak väčšinou ľudia chcú pomôcť proste. A ja si myslím tiež, že veľa ľudí proste povie jednoducho, že nie, nemôže, nechce a basta. Asi sa o tom netreba baviť. No a vlastne vtedy, keď v tom autobuse, ak sme išli späť, to tiež uvedomil, že vlastne začal som byť dosť slabý a dosť proste celé telo také bolo ešte stále divné a ja som stál v tom autobuse a bolo veľa ľudí, čo sedelo. A si myslím, ja to vydržím, nebudem nikoho obťažovať. A zrazu mi začalo byť zle. Som cítil, že nie dobre, že asi budem vracať.
jen cibatu a to už sa fakt nemôžem. Vlastne to ma dotlačilo k tomu, že hneď pri mne dole sedel mladý chalan, 17-16 ročný, puberťák taký, kapustňa na hlave, sluchatka. A zase tiež pič Kolumbia. Medzi tými domorodcami tam stáť a sem tam niekto na vás tak zazrie, že čo ste sa za divného človeka. Ale som si zvykol. No a tak som si povedal, že buď sa tu vytikujem, alebo si sadnem. Ja si radšej sadnem. Tak som ma išiel ku nemu, som ho počíkal po ramene a povedal som mu, prepáč, nenevaj, som mám za sebou veľmi ťažký deň, je mi zlé, navracanie a nejaké by si mi dal miesto, aby som si sadol a proste to fakt potrebujem. Aby som ti bol veľmi vďačný za to. On tak na mňa pozrel, on sa vlastne tak posunul, lebo to bolo, tak ešte je ten autobus, to ešte 50. rokov a tam boli také miesto medzi vodičom a spolusediacím, bolo také dosť veľké miesto, asi tam sa išlo do motora a tam to bolo ako ďalšie sedadlo a som sa posunul a tam mi nechali jedno miesto, tak ja som si na to sadol. Úplne pohoda, len som sa ho pýtal a bolo to. A on si tak ešte ku mne otočil a povedal, že vy nie ste odtiaľto, a že nie, že odkiaľ ste, že ja som zo stredu Európy, z Československa. Teraz sa to už volá Slovensko, tu nevedia, že čo sa stalo vôbec. No a tak len povedať, že hej, a v pohode, už sme sa vlastne nebavili, ale ma nechal sadnúť. Potom zrazu takisto v tom autobuse som zistil, že jedna mladá žena, ktorá tam sedela, sa strašne podobá na jednu Rusku, s ktorou som pracoval v Anglicku. Vtedy mi to došlo vlastne, že ja som asi nejakým spôsobom zamilovaný do tej Rusky, ale nikdy nič som jej nepovedal, som ju nepozval nikde ja. A zrazu sa mi začali vynárať spomienky na všetky ženy a dievčatá, do ktorých som nejakým spôsobom zamilovaný a nikdy som im nič nepovedal. A vlastne tak sa mi vynárali tie spomienky a tak. A potom začal sa mi vynárať spomienky na to, že kedy som sa niečo nové naučil. Alebo na ľudí, ktorí ma niečo nejakým spôsobom naučili, ktorí sa nejakým spôsobom zachovali a sa mi páčilo, že sa tak zachovali a ja proste som potom začal takisto to nejakým spôsobom ako praktizovať. A chodili stále veľmi veľa spomienok takýchto 20-25 rokov starých, keď niečo sa stalo a proste som prišiel na to, že som sa niečo naučil, že by som sa mal nejak inak chovať, že to, čo robím, nie je správne, je to veľmi nejakým spôsobom dobré. No a vlastne došiel som domov, urobili mi dobrú kuráciu polievku, niečo ľahké, tak som zjedol, som si ľahol spať. No a ani sa nejak nemohol spať, stále som rozmýšľal, stále nové veci mi chodili na rozum. Nové myšlienky a tak ďalej. Dospal nejaký o 4 ráno a potom o 5:30 s nadšením som sa zobudil, pretože to bol zase nejaký štátny sviatok a na tej ulici, kde som býval, tak susedia 3 bloky dole vybrali tie najväčšie reproduktory, ktoré mali a 5:30 ráno tam už začala fiesta, už začalo ich to mi povie, že techno je muzika, ktorá stále opakuje to isté, tak by mal prísť do Južnej Ameriky a počúvať latinsko-americkú hudbu. Nehovorím, že všetka taká je, ale to len tak na okraj. Čiže veľmi som nespal, ale už ten druhý deň som sa inak cítil, už som tak normálne rozmýšľal. Teraz asi tak týždeň na jeden deň to je dneska, keď už som potom, ako som to zobral a vrátil som sa nejak do istých kolají, ale vidím svet trošku inak. Čo ja som si uvedomil, toto, čo tu vidíte, to, čo tu vidíte, to je len telo. Telo je niečo, čo momentálne máme, ale nie sme telo. A
Berte to ako chcete proste, ale ja verím to, že je to niečo, jak sa to povie po slovensky, je to niečo priebežné. A určite neberiem to ako, že je to niečo, čo príde a odíde a príde ďalšie. Určite ja o svoje telo sa starám už dosť dlho a myslím, že veľmi dobre. Ale je to len telo. A to, čo je tu, to je len mozog. Potom ešte myseľ a duša. A to nikto nevie, že kde je. Je to nehmotné, je to moc metafyzické. No. A nechcem to tu teraz ďalej rozoberať. Poviem ešte pár vecí niekoho iného. Ten chalan napríklad, ten Juanka, ktorý tam tiež bol a ktorý nejakým spôsobom tiež trošku mi pomohol. On to napríklad zobral 300 krát. A hovorí, že stále, jak je plný mesiac, už je nahlásený dopredu u šamana, u gajty, že príde si to zobrať. A on vraví, a ostatných ľudí, čo som stretol, ktorí to už berú roky a ktorí proste to už berú veľa, hovoria, že hlavne informácie. Že je to spôsob, ako získať jednak informácie, jednak iný pohľad na vec, iný pohľad na situáciu. A jedna z vecí, čo mi ma napadlo, že momentálne Slovensko je 2012 rok, čo to je október 2012, má nejaké problémy tam s cigánmi a tak ďalej a tak ďalej a to bolo zaujímavé, keby nejakí slovenskí myslitelia, možno aj politici a nejakí vplyvní ľudia, možno keby to skúsili zobrať párkrát, čím dojde nejaké riešenie týchto problémov. Ja som napríklad počul, že Bono zo skupiny U2, on síce asi nebral ayahuasku, ale že vraj on bral inšpiráciu na svoje pesničky meditáciou pri Stonehenge. A vlastne už Ralph Emerson a proste celá história o tom, že máme prístup k informáciám, ktoré normálne tu na Zemi sa nenachádzajú, ktoré nie sú napísané nikde, nikto ich nevie, ale keď sa vedie, keď sa vie, ako sa majú hľadať, tak sa nájdú v nejakom inom stave mysle. A možno aj cez ayahuasku by to bolo možné. Možno, neviem. Bolo by dobre skúsiť. Čo ešte som chcel povedať? Som zabudol asi povedať na začiatku, že môj úmysel je vlastne dať vám len určitú informáciu. Je na vás, čo s tou informáciou budete robiť. Takisto, hoci čo poviem, nemusíte mi veriť. Mne to je principiálne jedno. Či mi niekto verí alebo nie a každý má nejaký iný názor na tento svet a nejaké iné učenie zastáva a niečo iné, nejak inak tomu rozumie a ja to respektujem všetko. A takisto si myslím, že svet je perfektný. A hlavne po tej skúsenosti za ayahuasku, ja si myslím, že svet je perfektný. Všetko to, čo vidíme vo svete, je určitý stavebný ako tehla. Niečo, čo budujeme. Niečo, alebo cesta, cez ktorú musíme prejsť, aby sme sa niečo naučili. Hej, proste všetko zlé je na niečo dobré. Čiže hoci čo aj vlastne, ja už to dávno praktizujem, čo mne sa v živote stane a čo veľa ľudia by považovali za zlé, ja to považujem za neutrálne, alebo skôr za dobré. Ako momentálne možno neviem, prečo je to dobré a vyzerá to byť fakt zlé, ale o nejaký čas budem vedieť prečo. A ja si myslím, že na takýchto situáciách človek sa buď naučí, alebo sa nenaučí, trpí a znova to isté príde, znova to isté príde. Takže je to na každom z vás, že čo si z tohoto videa zoberie. Bol by som rád, keby ste mi napísali nejaké komenty, nejaké otázky, keby niekto iný to skúsil a mal nejakú inú skúsenosť. Bol by som veľmi rád o tom, keby som o tom počul.
Takisto toto video robím v slovenčine práve preto, že ja si myslím, není až toľko veľa informácií o tom v slovenskom jazyku. Je veľa v španielčine a angličtine a v iných jazykoch určite. A ešte na záver by som vám chcel povedať, že ďakujem, že ste to sledovali. Ešte raz, čo chcete si odniesť, čo nie. Nechajte to tak. Dajte mi nejaké komenty, otázky a prajem vám krásny deň, noc, večer, ráno. Je jedno, že či ktorý čas dňa. A vlastne teraz, jak skončím toto video, nasleduje zostrih videí, ktoré natáčala moja kamarátka, keď som bol v tranze. Jedno ešte chcem povedať k tým tranzovým videám, že hoci ako to vyzerá tam, osobne som nemal žiadny pocit nejaký, že trpím, že ma niečo bolí, že ma niečo trápi, nič negatívne, všetko bolo pozitívne. Hoci čo, jak sa tvárim, osobne, je to len telo si robilo, čo chcelo. Ja nemám nejak viacej k tomu dodať, proste ja som to zle neprežíval. Aj keď to hoci ako to vyzerá, ja som to prežíval len dobre. A môžete určite v časti videa počuť, že je niekto iný, jedna baba tam bola, ktorá tam veľmi kričala. A taký úplne hororový krik. Ja som sa s ňou nerozprával. Bola tam, ale to, že ja som v tom stave, že ja som sa s niekým nechcel dať, tak som sa nerozprával. Ona úplne v pohode vstala. Všetko bolo úplne v pohode pre ňu. Vôbec nebola nejakým spôsobom otrasená alebo niečo, že prešla niečím zlým alebo niečo také. Takže to by bolo asi tak všetko. Ešte raz ďakujem za sledovanie. Napíšte mi komenty. Pekný deň. Ja sa idem kúpať.
takhle.